Čaute ľudia, ako už možno vám napovedám pri tomto videu, znamená to, že si očividne ideme dať ďalšiu reakciu. Tento raz je to len na youtubera s názvom Dakan hraje s 51 odberateľmi. Určite vidíte, v tomto videu ma aj označil, takže za tomu dávame určite palec nahoru, lajčík nádherný. A poďme si zareagovať na jeho video z The Walking Zombie. Bude to nová séria a tak som zvedavý. Mal by to byť, že vraj som od neho zistil, že za každé porušenie 10 božích prikázaní alebo hit, tak urobí 10 klikov. Uvidíme. Čaute ľudia, vítam v dnešnom novom videu z novej série, ktorá sa volá, myslím, The Walking Zombie sa mi zdá. Teraz nie som istý. Ale môžeme ísť na to. A táto hra je od môjho kamaráta Alohkaj, takže dajte mu odber, hej. Ale hlavne dajte odber na mňa, hej. Aj like na toto video. Ďalší diel z tejto série bude až keď na tomto videu bude 15 lajkov, hej, takže lajkujte. No tak 15 lajkov to je ťažké. Ok, dobre. No takže zbraň, to si pamätám. Tak, hej. Lopata je dobrá. Ja chcem stres lopatu aj z pištolou, granát. A teraz si prepnem na toto. Lebo to je zbraň, si zobral dobrú. A critical. A inak tie barely, dám ti jednu radu. Tie barely, tak keď ich trafíš, tak ono to vie zabiť až 30 zombíkov. Podľa toho, v akej to blízkosti. Malo by to byť okolo 10 000 pixelov blízkosť, takže docela dosť. Keď sa sme v tejto hre, bude to asi 12 metrov, neviem. No tak skoro. Jeden, druhý, tretí, štvrtý a je mŕtvý. Bum, jaký a môžem ísť naspäť domov. Takže už mi to trochu bralo paliva, ale to je ako až tak akože jedno. Idem teraz za Frankom. Mne sa raz v tejto hre stalo to, že mi došlo palivo a ja som bol na nejakej misii. A ja som tam musel zostať a brániť sa proti zombíkom, lebo som bol offline, takže som nevedel si pustiť reklamu za benzín. To bolo vtedy strašné, až potom keď som prišiel domov a mohol to akože, lebo bol som vtedy niekde asi na pumpe, kde mohol som hrať na Wi-Fi, tak až vtedy som sa odtiaľ do Riti dostal, ale to bolo strašné, ako najhorší zážitok z tejto. Zase dneska do túto hru pozná hrajú, tak viem, o čom hovorím. Dneska plním úloha iba od Franka. A idem na sklenicu zase. Teraz idem opraviť plot. Hej, tak neviem čo. Freeward. Niečo dobré. Pohyb plus 15%. Ok, to je dobré. Akože asi najlepšie by som povedala. Najprv musím zabiť týchto tu. Pretože proste ten pohyb je dôležitý. Jeden. Vidíš, on to už využíva. Druhý, tretí, štvrtý, piatý. Dobre, teraz už opravujem ten plot. A hej, skoro som zabudol na tú hlavnú vec, prečo natáčam toto video. Za každé porušenie jednoho z 10 božích prikázaní, alebo za každé minus 1 HP, musím robiť 10 klikov, hej, takže nechcem nič dostať, takže tak asi. Som ma tu vypol. Kde sú ďalší? Tu sú ďalší. Ďalší kritikál. A teraz musím trafiť ten barrel. Easy win. Normálne, že som normálny majster v tejto hre. Idem naspäť teraz. Ale pokračovať. Ja idem zase za Frankom. Dobre, hotovo. No parádu. Čo robíš? Čo stlačíš? No dobre, čo ďalej? Jasne. Idem na to. Granáty nechať v továrni. Teraz idem do zničenej továrny, hej. Právne som pozrieme si myslel, potom aj jeho nový short. Dobre, takže už som skoro tam. Už som tačila, hej. Je tam. Teraz musím zobrať tieto granáty. Teraz idem nastaviť. Vybaviť, tak. A teraz ich tu musím malo trafiť. A teraz sa mu to bude hrať. Bam, easy. Teraz počkám, kým všetci vyjdú.
Teraz ich odpál, už ich odpál. Dobre. Teraz idem za týchto V zabiť. tejto budove bude inak jedna z tejto lokácie. A jak som hovoril, dajte odber aj na môj kanál, aj na kanál Alochkaj. Názov kanálu bude v popisku. Hej, a potom v popisku bude názov aj môjho druhého kamaráta, tak dajte obidvom odber. A idem už do tejto budovy. Hlavne mne. Takže jeden mŕtvý. Jak? Druhý mŕtvý, A tretí dajte na kanálový mŕtvý. odber a samozrejme mne na tento druhý kanál, pretože za 10 odberateľov do konca tohto roka mám pre vás pripravenú špeciálnu súťaž. Poradím vám trošku. Súvisí to tak trošku s tričkami. Takže uvidíte, to bude a uvidíte, ale už to pripravujem. Štvrtý mŕtvý. Ale či sa mi túto misiu podarí dokončiť v ďalšom videu, tak čau a klikajte na like. Takže jo. Teraz si poďme pozrieť už ten jeho nový šurt a to je tento Rodrigo Dugo. Som teraz... Kama vinga kama o, Vini Junior Vini o, Kylian Mbappé o, Jude Bellingham Belly o, Aurélien Tchouameni o, Valverde Federico, Ada Gula o, Goes Rodrigo, à la Madrid, mon petit, à la Madrid. OK, tak. Takže pokiaľ by ste chceli ďalšie videá s Dakanom hraje, tak určite daj odber a napíšte mi, či sa vám toto video páčilo, lebo ak áno, tak urobíme ďalšiu reakciu na toto video od Viktora, od Wasabi hra, alebo teda Viktor RTF, neviem čítať. Takže jo, určite dajte like, odber a dajte pre pokračovanie tú sériu také 3 lajky. A pokiaľ budú 3 lajky, tak sa pozrieme aj na toto video.